Čaute všetci, po dlhej dobe tu zase máme unboxing, niečo zaujímavé tentokrát z Rus VVO. Veľmi dlho som túžil po nových maskačoch, čiže som si objednal niečo nové, uvidíme ako to bude v lese maskovať. Toto videjko by nemalo byť veľmi dlhé, no tak uvidíme ako rýchlo to zvládnem a dúfam, že tam uvidíte všetko čo treba a dúfam, že keď budem otvárať tento balík, krásne som opalený podľa hodinok. Keď budem otvárať tento balík, že neprerežem si aj maskáče. No takže poďme na to. Ináč musím pochváliť Rus VVO. Na stránke majú, že keď si objednáte tovar, doba dodania je 7 až 10 dní. A mne to prišlo, v sobotu som objednal, v nedeľu mi prišlo, že je odoslané, čo som sa čudoval, že v nedeľu odoslané. A prišlo mi to v stredu, čiže 3 pracovné dni. A je to tu. Je nádhera. Mám tu len 3 veci. Hneď vám ich ukážem. Sú takisto zabalené v takom sačku, ako keď som mal minulé zasielku z Rus VVO. Čiže prvá je takáto kukla. Mala by byť priedušná, som zvedavý, že keď to budem mať cez ústa, že či sa bude dať dobre dýchať. Ak áno, tak predpokladám, že to bude moja najpoužívanejšia kukla. Vyzerá takto. Tieto maskače sú Sumrak M1 Liaguška a je to SS letovzor a táto kukla je tiež ten SS letovzor. Čiže malo by to pasovať k sebe. Uvidíme, potom to porovnáme. Objednal som si ešte originálny popruh na kačko, pretože na súčko nemám popruh a nechcem to stále dávať dole z normálneho alebo z SVDčka, takže budem mať na všetkých troch takýto popruh. Už ste ho určite videli na mojich starších zbraniach. Čiže nič nové, ale som s ním asi najviac spokojný doteraz, čo som mal popruhy, tak tento je najlepší. Čo som ukazoval v tom videu, kde sme boli celý tým, tam som mal taký bungee popruh čínsky lacný. S tým nebol som veľmi spokojný. Akože nosilo sa to pohodlne, fajne to pružilo, ale som zvyknutý proste na takýto dvojbodový popruh. Čiže to potom ukážem, keď budeme v lese na videu na kačku. A poďme na najhlavnejšiu vec. Je to v ďalšom sačku. Je to veľmi pekne zabalené, musím povedať, v takomto parádnom vrecku. Je to od firmy Bars. Bohužiaľ azbuku som sa nenaučil čítať, ale mám to tu myslím, že dosť dlho zaostrené, ak tomu rozumiete, ak dáte pauzu, môžete to čítať. Čiže veľmi pekné nádherné vrecko. Není to ani veľké, hej, vidíte to proti mojim rukám, pohoda. Je to takýto vzor, to budem môcť zrejme túto časť látky používať ako zaplatu. No a poďme sa pozrieť na maskače. Tu mám ešte takúto vysačku. Aj veľkosť by to mala byť 52,6. To je moja veľkosť aj na gorke, tak dúfam, že budú dobré aj tieto maskače. Čiže vyzerajú takto. Mne sa strašne páči tento vzor, aj kvôli tomu som si to objednával. Uvidíme, ako to bude maskovať u nás v lese. Oproti tej kukle by som povedal, že tá zelená farba má trošku iný odteň, ale to nebude vadiť. Už to len takto rozbalím a potom nejaké tie detaily, čo na čo slúžia, ako to vyzerá, to vám ukážem vo videu v lese. Ale je to super, je to taká ľahučká látka, je to skôr na leto. Tu máme zase štítok, prať na 40-ke. Uvidím, či to ja vôbec budem prať. Gorku som pral len raz. Veľmi pekné. Fakt, už sa teším. Čiže detailíky kolo toho poukazujem potom, keď to budem mať na sebe. Tak dúfam, sa vám páčilo aj takéto krátke, jednoduché video. Dajte like, ak áno. Po prípade sa môžete niečo opýtať v komentároch.
potom časom poviem aj, či som s nimi spokojný. Pozerám, tu majú také fajné priedochy, aby som sa nepotil v lete. Budú dobre podľa mňa. Tu ešte pozerám, tu sú nejaké nedokonalosti šitia, ale to som už zvyknutý aj pri gorke. Ale malo by to byť v poriadku, nevidím tu žiaden problém na tom, nič nie je prostrhnuté, nič nie je zošuchané, nič nie je špinavé. Proste sú to nové maskače, je to dobre. Čiže ešte raz palec hore pre Zorus VVO. Ďakujem im za tovar. Dúfam, že bude niečo aj na budúce. Tak ahojte, čaute.